Ahoj, sleduješ Zlaté zrnko na TikToku alebo na Instagrame? Áno, na Instagrame vás sledujem. Mohla by si mi to ukázať? Áno, jasné. Môžeš do videa. Tak keď sleduješ, tak ti dám 3 otázky a ak odpovieš správne, tak dostaneš od Zlatého zrnka kávu úplne zadarmo. Prvá otázka, koľké výročie oslavuje naša vražiareň? No tak to predpokladám, že by mohlo byť niečo okrúhle, takže povedzme 10. No super, tak 10 je správne. Tak ideme na ďalšiu otázku. V ktorom roku sme otvorili našu prvú predajňu? Takže to si myslím, že bude o pár rokov neskôr, tak povedzme 2019. No dobre, tak toto si neuhádla, bolo to v roku 2017 a našu prvú predajňu sme otvorili v Ivanke pri Dunaji. Koľko druhov káv máme v ponuke? Odchýlka nejakých 5? To bude asi dosť, to bude podľa mňa aj nad 20, možno aj 30. No odpovedala si takmer správne, je ich 31. Na to, že si odpovedala 2 z 3 otázok správne, tak od nás dostaneš úplne zadarmo túto výročnú edíciu od Zlatého zrnka a môžeš si vybrať, či chceš teda espresso alebo cez filter kávu. Ja si vezmem espresso. Dobre, ako si sa dostala k Zlatému zrnku? No ja vlastne ešte študujem, ale popri tom aj pracujem. Asi v práci som prvýkrát začala trošku tak pravidelnejšie piť kávu, inak som veľmi príležitosne chodila, že možno tak s babami na cappuccino, ale práve v tej práci bolo Zlaté zrnko, tak odtedy to mám také celkom obľúbené. No to je pecka, takže dúfam, že ti bude chutiť aj táto naša. Ďakujem krásne.